Ľudia, takto vypadá potok po búrke. Všetky kameny donieslo, pozrite. Búha! Všetky kamene donieslo. Úplne všetky. Tu môžete vidieť, že už ani tá hrádza není. Pozrite sa tu. Tu je to celé oddrbané. Tu ani už hrádza není, to ide rovno dole. To paráda. Boha, to je roboty. Zase. Boha, tam. Pozrite, pokiaľ bola voda aj. Ja vám to prídem ešte aj tu ukázať. Pozrite. Ty vole, ono všetko vymilo. Aj tieto silné kamene, čo tu boli. Pozrite, ako to všetko zničilo. Pozrite sa tu. Tu sa to celé rozpadlo. Boha, tam. Mária Kristusa. Pozrite, akým prúdom to ešte ide. Pozrite, však tie kamene normálne tam dole doneslo aj tu. Boha, to bola búrka ako suka. No dobre, čaute ľudia. Čus.